Vyhladnutý, vysmednutý. Lebo ty si naša najmilšia. Pri tebe je aj med sladký. Ty už si básnik jeden, pust! Nebože trochu vydýchnu, hlasite mi mou sladký. On. Baveru on. A čak Janošika čujem? Hej, hej, babka. Daj Boh šťastie. Pán Bohu slyšen. Asi už stala? I stala. Chyli ja už dávno. Voľa, čo som ti doniesol. Ale jaj, nemal si sa unúvať. Tu máš. Chrumkaj sladkosti. Bože, aj medovníky. Aj šatvočku damaškovú. Sokolík môj, akože sa ti odslúžim. Pomodlíš sa mi počívenicou. Jaj, nerúhaj, že sa synak. Dobré ráno, babka. Ilčík. Uhádla si. Prepelica najprv jesť a potom spať. Celú noc neoka nezažmúrili. Pravda, tak ako vždy chrápať mi sem chodia ohavy akési. Počkajte, mám na pekáči mladú baraninu. Mária, od dneska začnem strieľať baranov. Sokolíci, konečujem. Naše babka na dvore. Ty, Baveru, nie vaše. Cudzie.